Ja no, som počul... priveľčivá, ale priznám sa, ja nerada jem. A mám to od raného detstva, vraj sa mi hnusilo aj materské mlieko. Moja mama bola z toho nešťastná, myslela, že umriem na podvýživu. A vtedy jej kamarátka lekárka poradila, že nech prevarí kravské mlieko, nech ho rozriedi vodou a očným kvapátkom nech nakvapne niekoľko kvapiek koňaku. No. Odvtedy mám ku koňaku veľmi milý vzťah a rada na koňak spomínam, ale stáva sa aj opačný prípad. Zase jedna pani, ktorá si rada jedla v reštaurácii, povedala čašníkovi, čo ste mi to donesli, to bolo niečo tak hnusné, to jedlo, a ešte taká malá porcia. No, ja som čítal kedysi, že existovala taká žena, ktorá trpela schizofréniou katatonickou pasívnou. A ona písala vždy po obede listy tým jedlám, ktoré zjedla. Nádherný, milý rezeň, bol si dnes veľmi chutný. Prečo sa zahádzuješ s takou prílohou a tak ďalej. Úžasné. Je, to je pekné. Čo sa týka jedla, mám jednu naozaj nádhernú príhodu, ktorá sa nám stala. Ešte Stano Radič, keď mal vystúpenie s Jarom Filipom, tak som ich išiel pozrieť a išli po predstavení, už bolo naozaj štvrt, 10 na 10 sme prišli na hotel, reštaurácia bola do 10, tak sa Jaro slušne opýtal, či by si mohli objednať jedlo, a vrchný, ktorý tam bol zjavne o štvrt na 10 už nebol triezvy, povedal, že ja neviem, lebo kuchár o 9:30 ide domov, lebo bude posledný autobus. Áno, áno. A on, Jaro, tak aspoň niečo narýchlo, no tak chytro si poveste, tak si nadiktovali jedlá, ale on si nepísal ten vrchný, on stál s tou tuškou a občas spravil tak, že vieš, a on si to nepíše, a stále, asi si to pamätá, nie? Že? Tak odišiel, naozaj im doniesol jedlo, ešte tam bol rastopiško, ešte oskrúcaný, ale každému iné a nič z toho, čo si objednali. Postavil to na nich a Števo, tomu to bolo jedno, Rastovi tiež, Stano vraví, ja som hladný, ja to zjem, a Jaro jediný zásadový, neexistuje, za toto ja platiť nebudem. A ten pripitý čašník povedal, pán Filip, ale ja nepýtam od vás peniaze.